Ahojte, Vlado z muškarského blogu Na háku. Vítajte pri mojom ďalšom videjku. Dnes nám krásne napadalo, teda padá už posledný týždeň. Posledné 3 dni som strávil hore v Jasnej jazdením v Prašene. 2 dni z toho hovorím ľuďom, že dávajte si pozor, pretože je to začiatok sezóny, vyzerá to dobre, ale ešte stále sa môžu nájsť niekde nejaké skryté míny v tom voľnom teréne. 2 dní som odolával. Včera som sa rozhodol ísť preskúmať moju obľúbenú majovku v Jasnej. Prvá jazda bola v pohode, takže človek trošku pod vplyvom eufórie som sa do toho húpol tak spôsobom nejasným, alebo teda mne nevlastným. A bohužiaľ ma som vošiel do trošku také kosodreviny a jedna z nich ma vypla z jednej lyže. Takže som skončil v strome a dneska som sedím doma s narazeným stehnom ľavým a smutne pozerám vonku, že by sa dalo pojazdiť. No každopádne buďte opatrní, keď budete teraz jazdiť a ešte to moc nepreháňajte. Ale čo je pozitívum, dneska môžem urobiť toto videjko a dnes sa pozrieme na potápavé šnúry, štandardne rýchle potápavé šnúry. A tému potápavých šnúr som už časti načal v predchádzajúcom videu o intermediálnych šnúrach a šnúrach sweep. Keď sa bavíme o rýchlejších potápavých šnúrach, samozrejme aj tu je tou kľúčovou vlastnosťou ich potápavosť a vlastne to naše poznanie toho, ako rýchlo sa potápajú. To je dôležité z dvoch uhlov pohľadu. Jeden uhol pohľadu je, že keď už chytáme, tak mali by sme vedieť, v akej hĺbke sme v tom čase. A druhá dôležitá vec, ktorú treba zohľadňovať, je, že ako rýchlo nás dokážu dostať do hĺbky, ktorú potrebujeme. Čiže toto sú dva uhly, ktoré sa zdajú byť rovnaké, ale nie je to úplne identické. A myslím si, že to je niečo, čo potrebujeme na Slovensku ešte trošku akoby doľadiť a porozumieť, ako správne využívať tieto šnúry z oboch uhlov pohľadu. Veľmi dobrý článok na túto tému napísal na Trout Fisherman Ian Barr, jeden z najúspešnejších muškárov, jazerných muškárov v Anglicku v súčasnosti, kde opisuje, akým spôsobom on efektívne vyhľadáva ryby v čase, kedy nie sú viditeľné na hladine a je viac ako pravdepodobné, že nie sú ani tesne pod hladinou. Takže určite odporúčam sa pozrieť na tento článok, tí čo viete po anglicky, a prečítať si ho na tejto stránke. A trošku porozumieť, akým spôsobom oni pracujú s ťažkými šnúrami. Pretože u nás častokrát sa stretávam s tým, že vyskúšame suchú šnúru, vyskúšame intermediálne šnúry, či pomalú alebo rýchlu. A keď ryby nejdú, tak skúsime dať niečo ťažké, dáme tam bobíky a ťaháme to pod ne. Samozrejme, to je výsledok toho, že tie naše revíry neposkytujú asi takú variabilitu toho lovu, možno okrem dediniek, kde z toho člna tie hlboko potápavé, rýchlo potápavé šnúry môžete častejšie používať, alebo sa s nimi aspoň hrať, tak pri tom brehovom chytaní je to trošku limitované tými možnosťami. Čiže keď sa bavíme o nejakej takej efektívnom vyhľadávaní tej ryby, tak hlavne hovoríme o tom, že musíme poznať, ako rýchlo sa nám tá šnúra zanára. Za týmto účelom bol vyvinutý tzv. Density Index, čiže je to taký štandardizovaný systém, ktorý už dnes je takým štandardom pre všetkých výrobcov muškárskych šnúr. A teda
vieme veľmi ľahko identifikovať podľa obalu na šnúre a označenia, ako rýchlo sa tá šnúra zanára. Čiže buď na tých šnúrach nájdete označenie DI 3, 4, 5, 6, 7, 8, alebo tam nájdete označenie 3 EPS, čo znamená 3 inče per second, 3 inče za sekundu. 1 inč je 2,54 cm, takže viete si vypočítať, že tá šnúra sa zanára niekde okolo 7,5 až 9 cm za sekundu. Nie je to úplne presné, nakoľko je veľmi ťažko odhadnúť, ako tá šnúra v skutočnosti, ako rýchlo sa potápa. Takže treba to brať len orientačne, ale pre nás je to určite smerodatný údaj k tomu, aby sme vedeli presne povedať, že trojka sa potápa za 10 sekúnd, bude niekde na úrovni 80 cm až 1 meter. Pri peťke to bude na úrovni povedzme 120 až 150 cm. Pri DI 7 to bude niekde na úrovni 1,7 až 2,0, 2 metre. Čiže to sú dôležité údaje. Hlavne keď chytáte z člna, keď potrebujete veľmi rýchlo prečesať tú vodu a nemáte toľko času na to, aby ste čakali. Čiže podľa rýchlosti vetra, podľa toho, ako rýchlo driftujete na tom člne, ako vás voľne unáša ten prúd, môžete spáť, že mám 10 sekúnd a chcem sa dostať do 1,5 metra, tak viete, ktorú potápavosť môžete zvoliť. A toto je v princípe ten systém, asi akým spôsobom aj práve spomínaný IMBAR sa snaží využívať tieto rýchlo potápavé šnúry. Samozrejme, kľúčom k úspechu je aj extrémne rýchly ťah, nakoľko tá šnúra sa počas celej tej doby, pokým je vo vode, zanára. Čiže aby ste udržali tú hladinu, v ktorej tie ryby sú, alebo chcete udržať svoje muchy, tak potrebujete extrémne rýchlo ťahať, čiže využívať buď roly poly, alebo extrémne rýchle ťahy na to, aby ste dostali tie muchy čo najrýchlejšie k sebe. Už keď raz máte záber, alebo tie ryby začínajú reagovať, tak potom už je to len o tom, že či zvolíte správne muchy a spôsob, akým ich dostať. Čiže toto je jedna z vecí, ktorá je dôležitá pri rýchlejších potápavých šnúrach. A ďalšou vecou, o ktorej by som chcel niečo povedať, je pri všetkých potápavých šnúrach vrátane aj midge typov a mini typov, o ktorých som takisto rozprával ešte v inom príspevku. Väčšina šnúr už dneska má integrované tzv. Alebo aplikované hangové značky. Hang je jedna z techník, ktorá sa používa hlavne teda na člne, ale nielen na člne, ale aj na brehu. A to je vlastne technika, kedy pri konci toho priťahovania tej šnúry, keď už vidíte koniec, tak môžete tú udicu a šnúru postupne zdvihnúť a postupne ešte priťahovať tie muchy, až pokým prvý príves sa akoby nedotkne hladiny. Necháte to stať, môže byť 5, 10 sekúnd, 20 sekúnd. Tá ryba má tendenciu častokrát práve na tú zmenu z toho horizontálneho ťahu na vertikálny zareagovať, prípadne zareaguje na to zastavenie. A takto môžete ísť od prvej muchy, cez druhú muchu, cez tretiu muchu. Je to veľmi efektívna jazerná technika. A tieto hangové značky v podstate nás upozorňujú na to, že už je koniec šnúry, a hlavne na potápavých šnúrach to nemusíte vždy zazrieť v tej vode, čiže už je tu koniec šnúry, môže zdvihnúť tú udicu a zaaplikovať ten hang. Tá značka vyzerá asi takto. To je takáto značka, zväčša sa vyznačuje niekde okolo 3 metrov od konca šnúry.
Airflow to potiahlo ešte ďalej. Oni v podstate urobili značky na 3 aj 6 metroch a hlavne na tých rýchlejšie potápavých šnúrach. Ak robíte hang, ktorý je hlboký, ak vedete tie muchy naozaj hlboko, tak takýmto spôsobom viete pod seba nechať spustené muchy a nechať ich vysieť pod člnom. A presne viete, že ste na 6 metroch, môžete zdvihnúť o meter, ste na 5 metroch a tak ďalej. Čiže keď už viete, kde sa tá ryba nachádza, kde ste mali záber, môžete to konštantne opakovať. Možno ešte na záver by som sa dotkol na chvíľku šnúr, ktoré sú s označením Density Compensated alebo Uniform Sink. Je to taký novší typ potápavých šnúr, keď sme sa bavili v predchádzajúcom videu o šnúrach sweep, ktoré práve sa snažia maximalizovať to brucho, aby tie muchy išli akoby do dola, tak Density Compensated šnúry práve naopak sa snažia absolútne zamedziť akémukoľvek bruchu a snažia sa byť úplne rovné. Pretože tie štandardné šnúry tým, že to torpédo má rôznu hrúbku svojej časti, tak tá najhrubšia časť sa trošku ako keby zanára rýchlejšie a môže vytvoriť také malé brucho. Pri Density Compensated sa výrobcovia snažia to teda úplne vyrovnať, hlavne kvôli tomu, aby zvýšili citlivosť tých šnúr, aby ste vedeli rýchlejšie zareagovať na zábery a lepšie zasekávať. Osobne nemám túto šnúru, takže ťažko povedať, či to naozaj funguje. Každopádne, ak vy máte skúsenosti s týmito šnúrami a myslíte si, že naozaj skvalitňujú tú chytačku a zefektívňujú, povedzme, zasekávanie tých ryb, tak budem rád, ak sa s tým podelíte v komentoch nižšie. No a verím, že opäť vám tieto informácie pomôžu, že budete očosi úspešnejší na vode a teším sa pri ďalšom videjku, že sa spolu uvidíme. Ahojte.